Ahoj. Ahoj. Máš dobrú košelu. Máš dobré vlasy. Hodíme sa k sebe. No čo, idem? No, poď. Ako sa volá biatlonistka, ktorú poslali späť na front? Anastácia plus Mína. OK, pekné. Taký spoločensko, no dobre. Keď Ježišovi piješ body shot z pupka a lížeš sol z rany pod jeho rebrom, čo povieš? Mňamen. Krásne. Vieš, ako sa volá erekcia, ktorá prichádza po apríli? Majestát. Aha. Takže takto budem, dobre. OK. Dobre. Skrátené. Dobre. Ako sa volá komik, z ktorého že úplne odpadneš a potom ťa nakazí leprou? Černobyl Cosby. A dabuje ho hmlivo drogál. Tak keď už o komikoch, tak čo zostane Joe Trendymu, keď príde o kyslík? TO2. Ako sa volá fúzatá biblická postava s veľkými ceckami? Pani Mária. To je super, že si to dohral, lebo ja som chvíľku nevedel, že... Ja som vedel, že to treba. Hej, že si to aj posunul aj. A už sa toho nie... Pani Mária, to je tá z Billy Berman, že? Áno. OK. Dobre. A vieš, ako pozdravíš výber tých najlepších svetiel v nacistickom Nemecku? Highlight. OK. Ty si taký, že straight to the point. Hej, a mohol by som byť vtipný, no. Nemôžeš mať všetko, vrát. Hej, OK. Keď ministerka kultúry zaspí s make-upom na ksichte, čo má ráno v oku? Neviem. Karpinu Šminkovičovú. To je milé. Čo dostane imigrant v Nemecku? Minigrant. Wow. Super. Dobre, tento je taký akože spoločenský. Ktoré ekologické vozidlo síce málo žerie, ale dosť hlasno vrešti? Marika Gombitová. A teraz má aj túr znova. Turuje. Turuje autúčko. Dobre. Vieš, prečo sa Cibula rozviedla s predávačom? Vôbec si ju nevážil. Okay. To je super. Toto. Ako sa volá obec, v ktorej sa ti stále vyhrážajú? Neviem. Opovážsky chlmec? Mega. Šimon, až vyzeráš jak nejaký profesor, čo má nejaký plán. Čo ma skúša. Čo spravíš? Ja mám plán. Ale ako zatiaľ si ho tak nesiem, vieš? Evidujeme. Ďakujem veľmi pekne. A Mike Spirit bude predávať vlastné tangáče. Vieš, ako sa budú volať? Spiritky. Ináč, Branko, to si nemal povedať, lebo to sa stane teraz. On to urobí. To je ten plán. Okay. Už to nosil len pokiaľ tam strčí svoj sepárok. OK, tento je asi najhorší. Ako sa volá účastníčka súťaže Miss, ktorá je bezkonkurenčne najvytretejšia? Handrea Vecheťová. Milujem tvoje mená. OK, tak toto bude... OK. Vieš, ako sa volá, keď Durový tón vyhlási coming out a začne pracovať z domu? Home office. OK. Hudobník. Taký jazzový vtip. Áno, má aj toľko fanúšikov zhruba. Ako tento žáner. Ale ladí to. Ladí to, OK. Ako nazveš jedlo, v ktorom máš kráľovské hovädzie v žemli a nadrobno nakrájaného Fica? Neviem. Habsburger s hranolčekmi. Ja som sa stratil pri tej premisi. Ja som dúfal, že ten punchline ma doženie a... Dobre to bol, Teo? Dobre, OK. Dobre, ďakujem. Dobre. Nech viem. Vieš, ako sa budeš volať, keď ti vyberiem šošovky? Ivan Zostra.
Rozostrá, no. Dobre, ja mám ešte 2. Ja mám ešte asi 1 alebo 2, no. Ako sa volá húnska nájazdníčka, ktorá pekne spieva? Neviem. Maďariana Grande. Maďariana? Maďariana, super. Vieš, ako oslovíš neuveriteľného spolužiaka? Cyril? OK, pekne. Ja chcem svoju kategóriu. Vangelis. Za to mohli byť pol body, že keď ho pochopím. Ako sa nazýva hokejový faul, keď jeden hráč udrie druhého do tváre jazdkyňou na koni? Ja nepotrebujem vedieť ďalej. Nebezpečná hra so zdvihnutou žokejkou. Kámo, ty si král premis. A najprv vymyslíš ten punchline a potom to dopíšeš k tomu? No, väčšinou. Tak môj posledný. Ako sa volá národný park, v ktorom stratíš reč? Speechless. OK, ale... 10 Ja nehovorím vtipy, ja varím. Ty kokos. Ty vole. Gastrovky. Pane, Výborné. Ďakujem. Bolo to krásne.